Susedia sa v poslednej epizóde 4. série vybrali na dovolenku a aj to nakrúcanie bolo dneska teda podstatne inšie, než to bývalo obvykle. No tak bola to fuška, lebo sme boli narvaní. Koľky v aute? Ja, no, 6. Sme boli narvaní v aute, takže dosť sme sa tam spotili, originál. Ani sme nemuseli ísť niekde do Chorvátska. To je, myslím, že prvýkrát, nielen v histórii susedov, ale že sa takto točilo na zelenej stene, že sa bude kľúčovať. No ja myslím, čo ja viem, nevidel som to v našej produkcii, teda v takomto žánri som to nevidel nikde, táto kľúčovačka, tak som zvedavý, ako to bude vyzerať, tak sa na to teším veľmi. Či to bol nápad, lebo kedysi predtým sa susedia točili, že išli na dovolenku, išli aj reálne, a teraz prečo sa to vymyslelo, že sa to bude robiť v štúdiu? Chceli sme zase niečo iné, lebo tá posledná dovolenka, to, že ideme do Chorvátska, že sme na Zlaté piesky, to sme išli akože live, tak sme si vymysleli práve toto, lebo to auto chceme, je to bežne sa ten trik používa v sitcomoch, takže kto pozerá, tak vie, a chceli sme to auto využiť, chceme ho využívať aj v ďalších epizódach, že niekam ideme teda, a takže to bola taká dobrá príležitosť si to vlastne vyskúšať. Dalo sa tam dýchať? No moc nie, no, bolo tam riadne teplo.